Čaute, ja som Tom a tu je môj kamoš Jerry. Takže čaute. Je tu náš prvý gameplay z hry Counter-Strike. Ja mám zakúpené Steamko, Jerry nemá. Ja ešte nie. Ja mám spolu nahraných na CS-ku 682 hodín, čo je celkom dobre. Hej, tak ja pôjdem. CC, ty choď D. Dobre. Ja mám lagy. Ty vole. Kúkam na teba. A do prdele už hrám. Ja mám moc veľké lagy. Patral sa mi to napojedené. Dobre, už to ide. Koňa, nemôžem si kúpiť pištolku. To je zle. Ale asi budeme ešte spolu natáčať gameplay z hry Crimecraft. Po more. Ale neviem, čím pôjde. Oh! BOOM HEADSHOT! Haha! Taký nie. You just got owned. Aha, takže ideš dať bombu, vidím ťa. Ty behačkar. Ty si behačkar. Nie som. Ty si. No, ja som. Ja mám moc veľké lagy, ty vole. Headshot. Jaj, tam je. To som ja. Kurňa, lagy! Shut up, a bitch. Tomáš dal. Nech sa ready on. Na jeho video sa nekúkajte. Jaj, moro, že to je zakempený. Myslím, že dokončíme túto Dust 2. Počkať. Ty tam budeš dupať. Headshot. Ja mám. Ty si taký jabečkár. To za to, že mám lagy, hej. Inak fulloutujem jak oni, však neviem sa trafiť poráne. Jasné, už ti verím, ty. Fakt. To bol CT slepec. Počkaj. Dal ho. A ja ho dám. Vidíte ty? Čo? You just get owned. Teda nice. Slušne s lagami. Berem toto. Aby som mohol mať aj devinu. Ale ako normálnu. Volkuj, ty lám. It's time to choose. Počkať, počujem. Fuck! Mama som ťa to nedá. Fuck. Mám lagy. Boom, headshot. Poď ku mne. Poďte. Videl si to? Nemali ani jeden ammo. Dobre, som s tebou. Dobre. Počkaj, ja kúpim voľaké oné. Dobre, teraz idete dole k zemi. Idem so shotgunou. Mojou milovanou. Ja mám abo. A myslím, že nič netrafím. Myslím, že nič netrafím s týmto, keď mám také lagy! Ty kokos, pomoc! Ja mám lagy! Nemôžem ti pomôcť, nechaj ma, ja to tu trápim s táto shotgunkou posratou malou. Tak plentni bombu aspoň. Jo. 1 minute remaining. Rýchlo. Ja už viem prečo, lebo renderujem video z Crimecraftu. No. Čak tu je! Ja som nedal headshot! Bože. Bože. Chceš bombu? Áno, chcem daj. Dávaš. Daj si ten negeru zobral. Jaj, to si nebol, ty sorač. Počkaj. To. Budeš strieľať po Čo, vy idete obidvaja na bečko? Nie, ja idem cez long. Cez chodí vlastne. Ja idem cez long. No zoom, fucking bitch. Ja sa neviem onezovať. Bože, ty si ho nedal. Nie, lebo ja sa neviem kúkať dole.
Dobre, takže myslím, že by sme to mohli ukončiť. A čaute. Kde je? Čaute.